navýšený úver EIB, financie pre cestnú infraštruktúru. Tri mesta a kraj vybudujú športové areály. Nominujte osobnosti na cenu PSK. Európska investičná banka podpísala s Prešovským samosprávnym krajom zmluvu o navýšení úverového rámca vo výške dodatočných 5 miliónov eur. Ide o navýšenie v poradí druhého úveru, ktorý poskytla EIB Prešovskej krajskej samospráve vo výške 25 miliónov eur. Celková čiastka je teraz 30 miliónov eur. Je to rámcový úver pre Prešovský samosprávny kraj na projekty, ktoré boli jasne identifikované zo strany ako Prešovskej vúcky, tak aj EIB. 5 miliónov eur z navýšeného úverového rámca má svoj jasný cieľ. Sú určené na modernizáciu a rekonštrukciu dopravnej a cestnej infraštruktúry. V rámci navýšenia úverového rámca bude realizovaných 81 investičných akcií. Už teraz zostáva len verejnoobchodná súťaž a realizácia týchto projektov. Celá hodnota tohto navýšenia toho druhého rámcového úveru je 14 miliónov eur, lebo tam je stále podmienka EIB, že koľko dajú oni, že to môže byť minimálne 50% celého alebo peniazy, ktoré sa investujú, takže my dáme zo vlastných zdrojov, eventuálne zo zdrojov štrukturálnych fondov Európskej únie. Takže celá hodnota bude 14 miliónov eur a všetko ide na cesty 2. a 3. triedy v rámci Prešovského kraja. Prešovský vyšší územný celok bol prvým samosprávnym krajom, ktorý čerpal úverové prostriedky z Európskej investičnej banky. Prvý úver bol poskytnutý PSK v roku 2006 vo výške 40 miliónov 400 tisíc eur. Čo sa týka prvého rámcového úveru aj toho druhého, tých prvých 25 miliónov, tak v podstate boli najviac používané na cesty, ale bolo tam aj kultúrne zariadenia, bolo tam aj školstvo, aj sociálne zariadenia, ale gro peňazí, v podstate väčšia polovička išla na cesty 2. a 3. triedy. Z našho pohľadu, z pohľadu Európskej investičnej banky sa jedná o veľmi dobrého, podľa by som disciplinovaného a bonitného klienta. Vlastne aj to odzrkadľuje ten fakt, že sa jedná o druhý rámcový úver a navýšenie druhého rámcového úveru. Podpísanie zmluvy o navýšení úverového rámca sa konalo v Šarišskom múzeu v Bardejove, ktoré bolo zrekonštruované práve zo zdrojov tejto Európskej banky. V rámci druhého úveru sú podporené okrem modernizácie cestnej infraštruktúry aj investičné akcie na zníženie energetickej náročnosti v 22 objektoch PSK. Do modernizácie regionálnych ciest ide v tomto roku vyše 24 miliónov eur. Zo svojich zdrojov použije Prešovská krajská samospráva takmer 21 miliónov, ďalších viac ako 3,2 milióna eur z Európskej investičnej banky. Okrem rekonštrukcie a modernizácie ciest sa budú opravovať mosty a sanovať viaceré nebezpečné zosuvy. Celková dĺžka opravovaných úsekov ciest, mostov a zosuvov, bodových závad predstavuje viac než 140 km. Máme aktuálne odovzdaných do realizácie 30 úsekov ciest. Na prelome mesiacov august-september by mohli byť podpísané, uzavreté a podpísané zmluvy na realizáciu ďalších 60 úsekov ciest. Okrem toho sú schválené investície z programu cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovensko, kde máme schválené zatiaľ tri projekty. Jedna je v realizačnej fáze, dve sú pred zahájením, celkom objeme cez 10 miliónov eur. Cestári sa budú musieť popasovať aj s výzvou v podobe opravy šiestich mostov v havárinnom stave a deviatimi zosúmi, ktoré ohrozujú dopravu v Prešovskom samosprávnom kraji. Investícia do mostných objektov je 2,5 milióna eur a na opravu poškodených ciest zo sumy pôjde 1,9 milióna eur. Sú to pomerne náročné technické akcie, ktoré majú svoje časové súvislosti aj s prípravou a časť z nich prejde aj do roku 2018. Správa a údržba ciest PSK investovala 2 milióny eur aj do modernizácie vozového a strojového vybavenia. To je určené predovšetkým na zimnú údržbu ciest. V tomto roku si správa a údržba ciest Prešovského samosprávneho kraja pre zimnú údržbu ciest polepší aj doplnením 12 kusov nových sypacích vozidiel, ktoré boli zakúpené z prostriedkov Európskej investičnej banky. Začiatkom roka sa nám takisto podarilo nakúpiť 7 sypacích nadstavieb, ktoré budú použité na podvozky čistiacej techniky, skôr zakúpené. Čiže celkovo by sme v tomto roku mohli postaviť 20 nových kompletných sypacích vozov. Cestárom majú ďalej
ďalej pribudnú nové nákladné autá, užitkové vozidlá či traktorové kosačky. Cestné prepojenie 1/68 Prešov odbočka Škultétyho ZVL bolo 13. júla odovzdané do užívania. Nová trasa odkloní časť dopravy na trase Poprad-Košice mimo centra Prešova a výrazne uľahčí tranzit cez krajské mesto. Pôvodne mala byť stavba dokončená v októbri 2015, avšak pôvodný dodávateľ sa dostal do finančných problémov a stavebné práce sa zastavili. Po vyhlásení mimoriadnej situácie a následnej spoločnej aktivite mesta Prešov a Prešovského samosprávneho kraja sa v júni 2016 práce opätovne rozbehli. Nový dodávateľ, spoločnosť Doprastav, stavbu realizoval počas jedného roka. Nové cestné prepojenie tvorí 91 stavebných objektov, 9 mostov, pribudli nové chodníky, protihlukové steny a 3 nové svetelné križovatky. Nová okružná križovatka má polomer 34,5 metra. Predpokladaná intenzita dopravy na novovybudovanej trase je 13 až 15 tisíc aut denne. Za necelých 10 mesiacov bola zrekonštruovaná prístavba okresnej knižnice Dávida Gudgesela v Bardejove. Počas rekonštrukcie sa odstránil problém narušenej statiky budovy, spevnili sa základy, realizovala sa injektáž budovy, staticky sa zabezpečil strop. Zriadovateľ knižnice, Prešovský samosprávny kraj, vyčlenil na odstránenie havárijného stavu 110 tisíc eur. Okrem veľkých stavebných zásahov sa vymenili okná, svietidlá a pribudlo nové vybavenie priestorov knižnice. V troch mestách Vranove, Spiskej Belej a Medzilaborciach sa bude realizovať výstavba troch športových stánkov, a to prostredníctvom združených investícií krajskej a mestských samospráv. PSK na tieto združené investície prispeje sumou 290 tisíc eur. Rozhodli o tom poslanci na svojom rokovaní 22. augusta. PSK podporí sumou 100 tisíc eur výstavbu hokejbalovej haly v Spiskej Belej. V Spiskej Belej už sa 2 roky pohrávame s myšlienkou výstavby hokejbalovej haly, keďže hokejbal momentálne v Spiskej Belej je vôbec v regióne v Kežmarku a okolia naberá veľký boom a prakticky už 10 rokov sa venujeme aktívne hokejbalu. A sme radi, že teda finančná podpora výške 100 tisíc eur príde do Spiskej Belej, určite pomôže, aj keď tie celkové náklady sú pomerne vysoké, lebo sa špelhajú predbežne na sumu 900 tisíc eur podľa rozpočtovaných nákladov. V Medzilaborciach chýba areál pre zimné športy a vďaka združeným prostriedkom sa môžu obyvatelia tešiť na novú ľadovú plochu s rozmermi 20x40 metrov. Konkrétne situovanú v mestskom amfiteátri na pozemku, ktoré sú vo výločnom vlastníctve mesta Medzilaborce, vo výške 320 tisíc eur s tým, že 100 tisíc eur poskytne Prešovský samosprávny kraj a vlastne ten zbytok dofinancuje mesto Medzilaborce ako dominantný partner tohto združenia. Vo Vranove nahradí nový umelý trávnik doterajšiu trávnatú plochu futbalového štadióna. Stáť to má 400 tisíc eur. Výška združenej investície má byť 180 tisíc eur a vklad PSK je v objeme 90 tisíc eur. Vyše 200 tisícový rozdiel má poskytnúť súkromný investor formou daru. Ak k tomu nedôjde, mesto je povinné dokončiť investíciu na vlastné náklady. Na hlavný štadión dáme umelú trávu a zvýši to využiteľnosť tohto štadióna. Budú tam môcť trénovať žiaci, dorastenci, budú sa tam môcť hrať zápasy nielen A mužstva, ale aj iných kategórií futbalistov. A hlavne v zimnom období, v jarnom, v jesennom období, kedy sú trávniky rozmočené, na tejto umelej tráve bude možné trénovať. Od vzniku samosprávnych krajov v roku 2004 podporil Prešovský vyšší územný celok 32 združených investícií. Väčšinou sú to projekty, čo sa týkajú športu, ciest, ale aj kultúrnej sféry, eventuálne turistického ruchu. Celkové sme na to vyčlenili finančné prostriedky viac ako 4,5 milióna eur. Keď k tomu pripočítame ešte aj cesty na Mariánsku horu v Levoči, eventuálne na horu Zvier v Litmanovej, ktoré stáli dokopy minimálne 1 600 000, tak sme v podstate niekde na čísle 6 miliónov 300 tisíc cca. Poslanci krajského zastupiteľstva dali 22. augusta zelenú vzniku energetickej agentúry Smart Region PSK. Nahradiť má implementačnú jednotku Elena,
ktorá má ukončiť svoju činnosť v závere tohto roka. Tým pádom vlastne ostane desiatky projektov, ktoré budú rozpracované, bude potreba ich doimplementovať. Dnes moderné slovné spojenia Smart City, Smart Region sa majú rozvíjať nielen v energetike, ale aj v oblastiach, akými sú doprava, zdravotníctvo či školstvo. Novovzniknutá agentúra má aj naďalej združovať mestá a obce regiónu. Každé mesto, ktoré bude mať záujem vlastne na spoluprácu s agentúrou, je vítané, tak ako Elena vlastne doteraz spolupracuje so 14 miestami a obcami, takisto agentúra by preklopila vlastne tieto mestá do svojho portfólia a naďalej by spolupracovala v rámci tých energetických úspor a efektívnosti. Doposiaľ v oblasti moderných energetických riešení sa realizovalo niekoľko desiatok projektov v objeme 22 miliónov eur. V pláne je ďalších 15 projektov. Voľby do orgánov samosprávnych krajov sú vyhlásené na sobotu 4. novembra. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja bude mať aj v novom volebnom období 62 poslancov, rovnaký počet ako doteraz. Rozhodli o tom poslanci krajského parlamentu na svojom rokovaní 11. júla. Najväčší počet poslancov bude mať tradične okres Prešov, 12 poslancov, z okresu Poprad bude 8 poslancov, okresy Bardejov a Vranov budú mať po 6 poslancov, v okresoch Humenné a Kežmarok si voliči zvolia po 5 poslancov, 4 zástupcov budú mať okresy Stará Ľubovňa a Sabinov, po 3 poslancoch Levoča, Snina a Svidník. Dvaja poslanci budú zastupovať okres Trobkov a jediného zástupcu bude mať okres Medzilaborce. Voľba predsedu samosprávneho kraja bude na rozdiel od predchádzajúcich volieb už len jednokolová. Prešovská krajská samospráva v tomto roku už po 14. raz ocení významné osobnosti či kolektívy regiónu. Návrhy na udelenie ceny Prešovského samosprávneho kraja možno podať do 30. septembra. V nominácii je potrebné uviesť meno navrhovaného laureáta a krátke zdôvodnenie, prečo by navrhovaný človek alebo inštitúcia mali byť ocenení a poslať to na adresu Úrad PSK námestie Mieru 2 080 01 Prešov. Všetky informácie o podávaní návrhov na ocenenie nájdete aj na webovom portáli po-kraj.sk. Návrhy môže predložiť ktorýkoľvek občan. Cena PSK je verejným ocenením jednotlivcov i kolektívov za dlhoročný mimoriadny prínos pre rozvoj kraja a významné zásluhy vo všetkých oblastiach spoločenského, hospodárskeho a kultúrneho života.